Čaves ľudia, ja som Skylander a vítam vás pri ďalšom videu z minihier a dneska si zahráme minihru Hide and Seek na serveri Survival Games, pretože server Game Team nešiel, neviem prečo, možno iba mne nešiel a som trochu veľa chorý, takže keby som kašľal alebo kýchal alebo smrkal alebo viac vecí ma nenapadá, tak to asi bude preto. A nechce sa mi ani moc rozprávať. Takže tak. Počkáme si 35 sekúnd a to bude tak. Prepáčte, že dlho neboli videá, ale keďže som bol chorý a ako si ma Minecraft prestal na chvíľku baviť. A chcel som natáčať aj iné hry, ale zistil som, že Fraps dáva veľa miesta na hard disk. Ja tam toľko miesta nemám, takže budem potrebovať nový hard disk a to je celkom drahá záležitosť, pretože ja nechcem iba taký nejaký. Sa môžeme pripojiť a hráme túto celkom dosť veľkú mapu, ktorá bola asi pred pár mesiacmi, možno ešte pred Vianocami prerobená, pretože sa dalo dostať až sem hore, tam, kde je tá kovadlina teraz. Dokonca aj sem donútra. To vám možno ukážem ako. Už sa teraz nedá, takže to je jedno. Ale možno tú mapu ešte nejaký iný server bude mať, takže sa to bude dať. Za 20 sekúnd, to začína a nič. Môžeme čakať. Si ešte znížim FPS-ka asi. Aha, tak neznižím už. Aký prekvapko, 5 sekúnd, 4, 3, 2, 1. A viem, že si... Tak, sme melón, to už vidím. Kde sa tu majú schovať melón? Ištenen. Minihru Hide and Seek asi všetci poznáte. Sú tu hydry a seekery. Seeker je na začiatku hry vždycky iba jeden. A ten musí zabíjať ostatné tieto hiderov, ktorí sa premenia na hociaký náhodný blok, ktorý predurčili programátori hry. A tí seekery musia nájsť. Všetci to poznáte, kto to nepozná, tak si to pozrite u niekoho iného, ja to nebudem vysvetľovať, pretože tam bol ten seeker. Dobre, mňa si nevšimá. Hej, tu máme party melónov. Ja idem za nimi. Postavme sa tu a urobme melónovú stenu. Za ktorým pôjde? Jasné, že za mnou. To je pakoň. Jak sa voláš? Ako sa volá? Nemám čas pozrieť jeho meno. Oj, utekaj! Nie, ja nechcem byť hneď zo začiatku seeker. On ma buchol. Dobre. On má luk. Som nevedel, že majú už aj luky. Dobre, kľud. Lebo sa dogrcam. Pohoda, nejde za mnou. On ide iba všade okolo. Tu ma nenájde. Nepôjde za mnou. Není taký debil. Hovorím. To by išiel zbytočne za mnou. Dobre, mal by som sa niekde schovať. Ale kde? Toto je to dosť nebezpečné sa niekde schovať. Tu sa asi melón neschová. Prečo akurát melón? Prečo melón? Nemohol som byť hocičo iné? Spálňa. Čo kámo, zatvoríme dvere? Čau. No, nechám to. Pardon. Kde je ten Luko? Či Luk, alebo ako sa volal? Nenapadný. Juškové! To teraz napíše, že bol spávnutý ako seeker. Utekaj! Aha! Toto nedopadne dobre.
Ma nenaháňa. Naháňa. Oni sú tu ďalší dvaja. To je ten luk. Ja ich nemám rád toho Luka, ten luk. Ak sa to skloňuje, čo je to, Luka alebo luk? Jak sa voláš? Tam bude stena. Kde sa mám schovať? Ja som melón. Poraďte. To je ešte 200 sekúnd. Ješkové. Nie! Ruditová lampa, obetuj sa. Och, tak nič. Neskoro. Kto ma zabil? Tak, ideme hľadať Seekerov, teda Hiderov. Viem, že tu boli na schodoch. Pokiaľ tu ešte sú. To myslia vážne. To myslia vážne. Vieme vzadu od ruditovej lampe, takže tam môžeme začať. Na balkóne nič. Kto nie skáče, není Polák. Hlavne, že máš v mene CZ. Som zatváral. Toto fakt nebude, tá lampa už. Luk, nemám ťa rád. Luk 2. Som ho chcel vyžrať. No, tak druhú hru asi snáď vyhráme. Počkáme si na inú mapu namiesto tejto. Možno pôjde nejaká, kde budeme mať väčšie šťastie. Možno tiež nie. Tá sa práve vracia, to asi nič nevidela. Ideme pozrieť dole. Sa mi iba zdálo, dobre. Že sa tam niečo hýbe. Dúfam, že sa mi to iba zdalo. Jaj. Tu nič. Nič. Hej, toď. Jo, som killer. Alebo vyžírak. Kilov. Kto neskáče, je... Komentári radšej nebudem čítať. Tu. Na budúce už to možno bude na Game Teame nejaká minihra. A na budúce to už možno bude aj Ani, ale teraz som nejak nemal náladu istočiť Ani, takže... Tu nič není. Kde je? Ja som dal kill. A nevyžral som ho nikomu. No nekecej, niekto akorát napíše do chatu. To je lag. Dobrá, už je z neho Seeker. Tak, máme ešte 10 sekúnd. Tieto knižnice sú dobre schované. Prehrali sme. Tak, ideme na ďalšiu pozrieť. Tu sme prehrali. Ale ľudia, nechcete uhnúť. Ja chcem ísť na túto. Na trojku. Tak. Dneska si zahráme buď 2 alebo 3 arény a na budúce by sme dali ďalšie 2 alebo 3. Po Game Teame až. Snáď. Co sa lidi, pozdravte do videa. Čau, Fekty. Čau. Čo, ja som Seeker zo začiatku? Ja nebudem stále Seeker. To prečo? To není dobrá hra. To není dobrá hra, toto. Ja ju nemám hrať. Ja nechcem byť Seeker. Poď sem, blok uhlia. Urobím z teba sekanu. Aj z teba.
Poď blok uhlia je dead. Kde to prebehlo? Ješkové. Dropy FPS-ok. Tak, ďalšie sundaný. Tu niečo utekalo. Hej, knižnica, čakaj. Tak, je po knižnici. A sa dotiaľto teraz musím dostať. Ne, aha, to sa dá preskočiť. A videl som tu listy. Kde sú? Asi som ich už sundal. Tak, pozrieme všetko ostatné, vojdeme do spálne. To je v pohode. Knižnice. Uhlie, také nenápadné. Koľko je knižnica? Počkaj, to sa prebugovalo z druhej strany asi len. Tak. Tu tam zvládnu. Ideme pozrieť hore na poschodie, tam som dlho nebol. Dlho. Jaj. Rýchlo, to musíme vyhrať. Tu v bazéne nič není? Sa sem ako si ľudia nechodia pozerávať. Vždycky tu bolo plno. A teraz tu není nič. Počkajte chvíľku, prosím. No, musel som si upraviť mikrofón, aj keď myslím, že som si s tým moc nepomohol. Hej, počkaj, Ja som myslel, že som to buchol do kvetinača. To niečo tu hituje. Jo, aha. Už je po ňom. Hľadáme niečo podozrivé. Podozrivý. Ja som debil. Ja som teraz chcel ísť do tej miestnosti, kde som bol. Som si neuvedomil, že to bola tá miestnosť. Tí budú podľa mňa niekde vonku. To neskočím. Skočím. Lak. A ideme kontrolovať listie. Kontrolujeme. Táto u nás kontrolovaná. Túto nič. Že iba posledný, co musíme vyhrať. Máme na to ešte vyše 2 minúty, 2,5. Presnejšie povedané. On to strieľa len tak, namiesto toho, aby hľadal. Ja tu hľadám od začiatku, tak nech sa nesťažuje. Poď listy. To nebude. Kde môže byť? No nikde není už. Chudák typek tam nemal chodiť. A už to asi zistil. Že sme sa ešte nedívali, máme ešte 100 sekúnd. Tuto bude určite. Tak, nie. No, ja som tá knihovna naproti skáču. Kde je naproti? Tu bol hit? Som počul hit. To sú hity?
Vyhrali sme! Sikry vyhrávajú hru. 50 coinov za výhru. Jej! Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like, boli sme tu dvakrát Sikry, to nevadí, pretože druhýkrát sme boli Seeker od začiatku a to znamenalo, že sme vyhrali nášmu týmu hru, čo je super a uvidíme sa pri ďalšom videu, do komentárov mi ešte rýchlo napíšte, čo by som mal zlepšiť, čo by som nemal zlepšiť, čo sa vám nepáčilo alebo čo naopak páčilo. Môžete toto video zdieľať, ukázať ho kamarátom a ja sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšom videu a čau čau.